V novembri navštívili Slovalko zástupcovia kanadskej hlinikárne, aby si pozreli prevádzku, ale zároveň sa inšpirovali. Do Slovalka chodia aj zástupcovia hlinikárskych firiem, aby sa inšpirovali, poučili, ale aj aby povedali, ako funguje ich prevádzka. Vzájomná výmena informácií pomáha zlepšovať výrobu, ale aj pracovné prostredie firiem. Preto sme sa opýtali riaditeľa kanadskej elektrolízy, čo sa mu na Slovalku páči. Do Slovalka sme prišli preto, lebo sme počuli, že je to veľmi dobrá hlinikáreň, veľmi dobrý závod aj vo svetovom meradle. Prišli sme sa teda učiť, akým spôsobom Slovalko dosahuje takú dobrú výkonnosť a výsledky. Tento závod má na celom svete veľmi dobrú reputáciu, takže sme tu, aby sme sa od nich niečo naučili. Môžete teda porovnať vašu elektrolízu s tou na Slovalku? We are our smelter in Sept-Îles, which is north of Quebec, in Canada. Naša hlinikáreň sa nachádza v Kanade v meste Sept-Îles na sever od Quebecu. V našej elektrolíze máme 594 pecí. Používame inú technológiu, než je tá, ktorá sa používa na Slovalku, no v konečnom dôsledku elektrolíza je elektrolíza. U nás vyrábame 600 kiloton hliníka ročne. Sme už teda zabehnutá hlinikáreň, no skutočne sme sa sem prišli učiť z dobrých vecí, ktoré tu robia. Páči sa vám tu niečo natoľko, že si viete predstaviť, že by ste to teda implementovali vo vašom závode? So the first thing that struck me when I came here is the cleanliness of the plant. Prvá vec, čo mi udrela do očí, keď som sem prišiel, je čistota závodu. Skutočne, včera, keď sme išli na obhliadku závodu, sme mali biele rukavice, ktoré sme používali. A po 2,5 hodinovej prehliadke som sa pozrel na svoje rukavice a boli stále biele. Závod je dobre udržiavaný a veľmi čistý, je to až neuveriteľné. Toto je najčistejší závod, aký som kedy videl. Na Slovensku ste prvýkrát, aké miesta ste teda navštívili? This is my first time in Slovakia, so... Na Slovensku som naozaj prvýkrát a som veľmi rád, že som sem prišiel. Je to naozaj veľmi pekná krajina, čo je zrejme už pri prvej návšteve. Ľudia sú veľmi príjemní, máte krásne mestá a krásne okolie. Som skutočne rád, že som tu. Aká bola včerajšia návšteva Banskej Štiavnice? Včera sme mali večeru v Banskej Štiavnici v pivovare Erb. V tomto starobylom meste založili mikropivovar, ktorý je skutočne zaujímavý. Na večeru sme mali typické jedlá, ktoré boli veľmi dobré a všetci sa veľmi tešíme, že sme sa mohli prísť.